Vítajte na kanáli The Mac. Toto sú nové News from the Street číslo 752. Ja som Terry a mám tu hostia. Ja som Hugo, čaute. Môžete ma poznať z písanej verzie The Mac www.mac.cz, teda www.themac.cz. Dajme tomu. Inak spýtam sa ťa hneď na úvod, aký si mal víkend? Výborný, bol som na svadbe, to znamená, že už som starý, ale je to super. Tak fajne, no. Ja som sa zase opila. To inak neviem, že či to tam môžeme dať, ale nevadí. No, môj osud bol veľmi podobný. Išiel som až po personále z tejto svadby a čo sa mi stalo, sa dozviete na konci newsok. Takže nebude to asi také dobré ako Forganové príhody, ale asi by ste mohli zostať do konca. Výborne, tak poďme na to. Tento program sponzoruje Dr. Weed. Obchod s najkvalitnejšími CBD produktami. Na našom YouTube kanále nájdeš veľa nových videí, ako napríklad nové skákanie do reči s Homerom, kde si pozval Redzeda, ktorý ho vyspovedal za svojím stolom a môžeš si to vypočuť aj na Spotify, alebo si pozrieť highlights na našom druhom kanále, kde sú iba highlights. Je to iba na tebe, máš veľmi veľa možností, takže určite jednu z nich využij. Matýš sa nás týšu. Yes, ona má taký hrubý hlas. Ona je biločka, sa zniak černoška práve. Tiež si môžeš ísť pozrieť report z Glebovej show, ktorá sa točila v Edison Parku v Bratislave. Bola som tam ja a bola tam so mnou aj Soňa. Robili sme rozhovory s Glebom, s Vibom, s Porsche Boyom a s Big Horsom. Čiže bež to čeknúť. Konečne sme došli na to, ako to urobiť tak fresh, aby to znelo aj staro, ale ak starý Gleb, ale zároveň aby... Nikos má pre teba pripravenú novú analýzu, ale tentokrát to poňal maximalisticky a zobral si na svoj paškál pomyselný celú novú dosku 58G a vybral z nej tie najlepšie momenty, ktoré rozanalýzoval a trošku ti približil, že čo tam je vlastne všetko vyreferencované a čo, lebo je to naozaj reference heavy. A určite si to čekni. Jak D, double E, lyrical farda. Hook tracku Šata odkazuje na... Ak si ešte nevidel video, kde ti Verča ozrejmí, aký drip mal na sebe Izo v klipe Melange, určite si to choď pozrieť. A ďakujeme za trendy. Na nohou má Izo patent Babestar, asi 4 roky zpátky stály tyhle boty cca 7,5 tisíce korun. PTK a Slugger vydali novú vec, to sa ti líbí a nové EP môžeš očakávať už 10.8. na všetkých streamingových platformách. Posledný prázdninový víkend sa odohrá MacCon. Konečne znovu sa budeme môcť vidieť s vami, bude to v Prahe. Ak si nechcete nechať už žiadne informácie ohľadom lístkov, programu a všetkého možného, tak choďte na zavináč the.mac.con a tam sa všetko určite dozviete. Takže sa na vás teším aj ja, aj všetci z Macu. Bude to super. Dollar Prince vydal nový klip k tracku M-Sport spolu so Sergejom Barakudom. O klip sa postaral Dan Ping Don. Povedala som to konečne správne. No a tento týždeň by mal vysť ešte jeden klip k albumu Jeb System 3, takže sleduj to. Hudbu mám na ranaj, zloží mám na vajcách, rap peču mi na mňa, čaj chtiej. Chalani s RM pokračujú na svojej samovražednej túr, no a ďalšie zastávky nájdeš v odkaze v popise nášho videa. No a 7.8. sa vidíme v Prahe, kde to bude také konečné ukončenie tohto pekla. Takže dúfam, že sa aj vy prídete pozrieť. Nintendo konečne vydal nový projekt s perfektným coverom, mne sa strašne páči. Sem v predali, sem v pohode, môžete to počúvať na všetkých streamoch. Viac sa dozviete na webe a dajte nám vedieť do komentárov, aká sa vám to páči. Žáhol, Dryman a Denoir vydali klip k spoločnému tracku Baby musím jít. No a o klip sa postaral Stanislav Haspeklo. Žáhol rovnako vydal projekt Mižmaš, no a môžete si ho pozrieť na rôznych streamovacích platformách. FNL a Esposito vydávajú nový track Let's Go a na beate je 27 Corazones Beats. Dobre som to povedal? Yes, dobre. Není to nič latinské, je to české. To som napríklad, ja nevedel, ale je to z toho, čo sme si tu vypočuli, tak to bol super. Takže zdravím. Dneska mám show a prej tam bude fakt plno grubý. OK, let's go. Kam sa máme ura barevný ako tele... Ak si fanúšik podcastov a ešte si nevidel nový diel, ktorý vydali chalani z Gunpoint, tak by si si ho mali určite pozrieť. Je to už 14. diel, no a odkaz nájdeš v popise videa. Ale mělo by to bejt čistě na mne, jestli to udelám nebo neudelám. Ty,
A ako poslednú vec by som vám dal ešte dve témy zo svetového rapu, ktoré teraz sa otriasajú celým Twitterverse a všetkým proste celým internetovým priestorom. A to sú dve veci. 8. Má Kanye West vydať Dondu, potom ako na nej pracuje v útrobe štadionu, kde ju prezentoval, má pripravenú ďalšiu prezentáciu, takže som extrémne ja osobne zvedavý, ako sa to celé posunie od toho, čo sme mali šancu počuť pred niekoľkými dňami. A ďalší veľmi žhavá téma je DaBaby, ktorý sa po veľmi veľa videách s takým questionable messageom konečne naozaj ospravedlnil, alebo teda aspoň jeho PR tým sa ospravedlnil za ňo, no ale z tých festivalov ho stále vyhadzujú, nezmenilo sa nič v podstate potom, takže uvidíme, ako sa jeho kariéra bude vyvíjať ďalej. A ak ste si ešte nevšimli, tak Kalin sa objavil na storke Viktora Šína v Dikopovom štúdiu, no a vraj máme ostať veľmi calm, takže uvidíme, čo z toho bude, no ale my dúfame, že prídu nejaké riadne bomby. Tak už sme tuto pekne na konci zase spolu. No a povieš nám teda tú historku, ja som tiež zvedavá, lebo som ju ešte nepočula. Jasne. Tak brav. No, prišiel som domov asi o 7 ráno a v miestnosti, kde mám tenisky, áno, mám miestnosť na tenisky, tak v nej som si nechal telefón, keď som sa vyzúval a išiel som si lahnúť a potom som sa zobudil, nevedel som nájsť ten telefón, lebo som zabudol na to, že som si ho tam nechal a tak som potom po celom byte hľadal, bol naticho samozrejme, takže som si volal, nič sa nedialo, no a toto trvalo strašne dlho, písal som vodičovi, že mám v jeho aute telefón, on ešte spal, no proste bolo to úplne strašné, no a nakoniec som asi po 4 hodinách prišiel na to, že ten telefón je teda v tej miestnosti. Yes, no a... ale našiel si ho. Áno. Výborne. Áno, mám ho. A vlastne som si teraz uvedomil, že tá historka bola presne taká ako Forganova. Podobná, nevadí. Podobná. A napíšte nám do komentára, lebo podľa mňa nie si sám, ktorý už takto stratil telefón, že koľkokrát ste stratili v živote telefón, pretože ja som ho stratila už 2-krát tiež. No ja ani neviem to spočítať. Rip všetky moje telefóny. Nevadí, ale každopádne... My vám ďakujeme, bola to výborná historka a my vám ďakujeme, že ste toto video pozerali až do konca. Ďakujem Hugovi, že mi takto spravil hostia a rovnako ďakujem Vidadu Space, že sme mohli točiť práve tu. No a vidíme sa. Dajte koment, like, odber, všetko. Zvonček, všetko. Tomu ver. Čaute. Čaute.